počúvaj, ako znie nový Kodiaq RS. Toto je v podstate základné auto bez nejakých aftermarketových úprav. No a počúvaj, tie výfuky sú tam dokonca aktívne klapky, čiže keď si zapneš na tomto Kodiaqu RS športový zvuk, tak tie výfuky sú oveľa dunivejšie ako v tom komfortnom režime, no a je ich určite oveľa viac počuť. Tu pod prednou kapotou sa ukrýva 2-litrový preplňovaný motor. Ten je celkom kultivovaný a tichý, no práve tie výfuky a výfukový systém dodáva tomuto autu ten športový charakter. Ale výkon tohto auta rozhodne nie je malý, 265 koní z 0 na 100 vystrelí za niečo cez 6 sekúnd, takže je to naozaj veľmi živé a športové SUVčko. No a veľkým plusom je, že ten športový zvuk od výfuku sa prenáša aj do interiéru, čiže nie je tu už dotváraný umelo ako pri napríklad predchádzajúcej generácii RS-kovej Octavie v plug-in hybride, kde ten zvuk bol dotváraný reproduktormi. Počúvaj, toto je čistý motor a čistý výfuk. Ja si myslím, že to, čo Škodovka dokázala v podstate so základným 2-litrovým TSIčkom v tomto aute, jednak čo sa týka výkonu, čo sa týka aj jazdného prejavu a čo sa týka toho zvuku, je niečo neuveriteľné. No a aký je na to tvoj názor? Daj mi vedieť do komentu.